Hej, už stačí. Anetka nie. Keď ti poviem, dobre, už stačí. Toto už nie je vtipné, lebo už moc vymýšľaš. No, výborne, všade bude kakao. Dup, dup. Nejdeme sa hrať na schovávačku, ideme. Neviem. Anetka, no. Tak ideš naživo. Super. No poď, pihvíš, môžeme ísť variť. Tešíš sa? Fotí telefón. Natáča dokonca, kukulka. Ale natáča telefón. No áno. Pozdravíš všetkých? Ahoj. Ahoj. Aj ty, aj všetci. Dobre? Povie, čo ideme variť. Ideme variť plibináčka. A kto je šéf kuchár dnes? Ja. Áno. My tu máme také duo, maminka a cerenka, že? Dve Anetky idú variť plibináčika, lebo plibináčik a tvarohačik je úplne najjednoduchší recept na dezert. A potom dáme plibináčik a potom dáme med, potom dáme plibináčik a potom dáme na jahody. Áno, dáme tam aj med, aj jahody a dáme tam aj kakao, že? A z čoho urobíme toho plibináčika, toto bielo? Čo tam je? Ide tam, tvaroh a dáme tam smotanu. Ideálne je, keď používame v pomere tvaroh so smotanou jednak jednej. Dobre, no však zober si ty. A smotana čo najtučnejšia, čiže kľudne aj crème fraîche. Keď toto vyhrnieme, pani šéf kuchárka, no, môžeš. Dám ti to bližšie, hej. No ukáž, takto to popučíme a to vypadne výborne, aj druhé. Výborne to inak funguje aj so šľahačkou, keď sa k tvarohu pridá vyšľahaná šľahačka. Že, kukulka? To je zase trošku iné. Ešte. No, chyť. Ty a môžeš? Ja môžem? No dobre, počkaj, dám ti to bližšie, aby si mohla mixovať potom, hej? Tak, takže všetko toto musíme... No čo toto nejde? Dobre, tak si pomôžeme takto. Všetko toto musíme... Ja. Takto vyškrab. Aha, to, láska, toto máš na miešanie. Toto. Dobre, toto maminka vyškrabe. Tak. No, chcela som tým povedať, že my tuto na farme máme susedov, ktorí majú kravičky a máme od nich smotanu a mlieko a vlastne aj tvaroh, takže ten tvarohačik alebo príbináčik najčastejšie robívame z toho. Avšak teraz je kravička telná, takže bohužiaľ nemáme od nich, tak máme teraz kúpanú. No ale použite akúkoľvek máte po ruke, čo máte radi. Takže takéto mliečne tam máme všeličo, že kuku? Čo máš najradšej na príbináčikovi? Cukor a jahody. Je to moje dieťa, no čo? Tak, a teraz tam dáme vanilku, áno? Paradne ti to ide, zlatko. Dáme si tam vanilku. Naleješ tam troška? Toto je extrakt z pravej bourbonskej. Samozrejme, že môžeme použiť aj struk vanilkový, alebo aj... Stačí. Dobre, alebo aj prášok. Stačí. Šéfkuchárka povedala, tak stačí. Alebo aj prášok z vanilky, tak a všetko to treba premiešať. Vanilka je dôležitá, aby to malo teda takú vanilkovú tvarohovú chuť. Mami, som... Už si? Tak ja ti pomôžem troška. A druhú vec, ktorú môžeme urobiť je, že tam ešte prisypeme kakao. Máme kakao? Áno. Kukula. Dobre. A potom tam dáme. No, čo tam potom dáme? Potom tam dáme aj... Lupinky? Lose? Nie, dovnútra, to budeme ozdobovať, dobre? Ešte si odlož, tuto. Ale môžem si tam dať aj jahodku. Zatiaľ si ju odlož, môžeš ju zjesť zatiaľ, dobre? Pozri, aké to už je krásne hladké. Čiže, keby sme to mixovali v mixeri, tak to treba robiť úplne na nízkej teplote, lebo by ste rozbili tú miečnú bielkovinu a potom by to bolo také moc vodové. Čiže, chceme to takto. A chceme tam dať ešte trošku tej vanilky. Ovoňaj, že či tam cítiš vanilku. Ešte treba, že?
Tak. Ešte pomiešaš? No. Anetka inak teraz stojí na stoličke, ale kebyže tu máme našu skvelú petinku z Bratislavy, tak určite využívame tu, lebo je to také viac safe. Prepač, ja ti do toho zasúžem, pani šéf-kuchárka. Výborne, ešte tuto na kraji máme, kuku. Takto, ti pomôžem, no super. Tak, a osladíme to, že? Áno, ale môžeme tam aj dať toto. To dáme potom navrch, aby sa nám tam nerobili také. Môžeš ti dať sem, na spodok, pozri. A tu ti dám potom už príbinačika, hej? To si ozdobíš do pohára. Dobre, ja tam dám med zatiaľ a to ti stačí, Anetka, trošku. Dáme si sem dve lyžice medu. Ale nestačí. A niekto môže aj tri. Nestačí ti, a kde dáš príbinačika potom? Hm? Takéto dve lyžice medu, to by malo stačiť. Ale kebyže niekomu nestačí, tak kľudne si pridajte cukor, trstinový, normálny, kokosový. Dobre, chceš oblízať? No to je radosť. Všade bude med. Tak ja toto domiešam zatiaľ, hej. Tak. Jaké ticho zrazu, že? Dobre. Čiže toto bolo úplne najjednoduchšie, ako sa len dalo. A môžeme nechať príbinačika v takejto vanilkovej verzii, alebo môžeme pridať kakao. A chceme hneď pridať kakao? Áno. Dobre. A ideme to urobiť cez sitko? Môžeme? Ja mám toto sitko. Hm? A ja mám toto sitko. A ty chceš použiť to ružové? A tam sú väčšie dierky. Nevadí? Budú tam možno hrudky z kakao. Nevadí? Nevadí. Tak to dáme cez toto. Tak mi poď pomáhať, kukulke. Či ty máš ešte plné ústa? Plné ústa a ruky? No dobre, proste treba si to tam preosiať, pretože vám zostanú hrudky. My teraz používame ružové sítko, lebo ružová je in. Ale ak máte teda normálne sítko, uprednostnite normálne sítko. Tak. Môžeme tam dať viac, že? Kakao používame nepražené, toto čo tu máme. Ono je také blečie. Ale zase je fér. Už si zabudla aj na príbinočíka, Anetka? No poď miešať. Tam si polož lyžicu, kde? A toto. Tam si dáš príbinočíka. Poď, ideš miešať? Kukulka. Tak maminka to urobí. Dobre. No. Hotovo. Nevadí, tu máš jahôdku ešte ďalšiu, to spáva nejaký, kto? Nejaký živočík. Tak, ideme si to naložiť. Dáme si sem, dobre, toto ti dám, touto tvojou lyžicou, lebo však aj tak to budeme iba miesť. Tak. No, môžeš si to ozdobiť, kukla. Zdobíš si? Tuto máš. Počkaj, toto ti dám všetko na bok. Ti to nezvadí. Tu máš svoju ružovú lyžičku. Jahôdky, malinky, tu si vyber, čo si prosíš. Ti ešte nasypem. Ozdob si, hej. Čučo, riedky, aha, čo tam páda všetko. Ostatné dáme naspäť. No, a môžeš si tam dať aj mandlové lupienky, piškot, kto má čo rád. Ja si dám zatiaľ kávu, dieťa sa zabaví, potom maminka bude upratovať. A keby ste náhodou potrebovali verziu, ktorá je vhodná pre mladšie dieťa, ako sú 3 roky, tak, alebo mladšie dieťa, ako je rok, tak skúste pozrieť do knižky Prvé príkrmy. Tam máme tipy aj na to, ktoré sme vypracovávali s Evkou Mlaho ako výživovou poradkyňou, takže naozaj je to overené a sú to len také ľahké verzie, ktoré určite zvládnete aj doma a môžete si pochutnať na príbinačiku v dvoch verziách, aj tí starší, aj tí mladší. Tak my už máme túto hotovku. Je to nádhera.
čo povedať. Je to dobré? Laurinka ti chýba. Laurinka, je to dobré? Kukula. Kde je Laurinka? Tam v telefóne. Vieš to, Laurinka? Neviem. Tanečnička Laurinka z Hongkongu, z ktorou sme sukničku vyberali minulý rok. No dobre, si si vyrobila? Tak my teda ideme ešte ozdobovať. Dobrú chuť, čaute. A dáš aj mne?